Čaute ľudia, dneska je tu znova teraz Hetak a dneska tu mám so sebou aj kamoša a ideme hrať Doors, pozdrav ich. Čaute! A čo sa nám nelepíš? No a dneska si teda zahráme Doors po dlhej dobe a môžeme ísť za to, nie? Áno. Poďme si vybrať miestnosť. Chcel by som vám ešte povedať, že video z Need for Speed už vyjde, len som ho ešte nemal čas natočiť a tak ideme hrať. Do hotelu, kamo. No tak ja som zvedavý, čo to bude. Sakra, teraz tečkom sa? Aha, áno. Cieľom tejto hry je vlastne dostať sa do miestnosti 100 a vlastne prechádzaš dvermi a vlastne každé jedny dvere sú vlastne nejaký level a čím ďalej si, tak tým viacej proste je to, tým viacej príšer a tým viacej blbosti proste. Na začiatku nenájdeme žiadne príšery. Teda, aspoň myslím, že s tým našim šťastným. Môžeš tušiť. No áno, ale s tým našim šťastným nájdeme ich aspoň 10. Do 10 dverí. A tuším, vždy keď blíka svetlo, tak ide nejaký typek, neviem. Áno, vím, neviem, Ráža, alebo jak sa volajú tie príšery. No, To je jediné, čo poznám. ale ja nie, ja toto hrám asi tak druhýkrát v živote. No a máš tam 92 kg. Ale akože po 2 rokoch som to konečne som zapol. No ja zas teraz mám iný účet, pretože ja som dostal na jeden deň ban! Kvôli tomu, že som tam napísal niečo inšie, ako by som mal do četu. V Rivals. Ako môžete vidieť, pozrite si moje staršie videá, nechám aj link v popisku na moje najlepšie video z Rivals. Dobre. Čo? Čo? To neznamená niečo? Lebo praskej svet, akože nechcem nič hovoriť. Dobre, poď. Počkaj, pomer rýchlo radšej. A môže tu nejde slajdovať ako v Rivals. Ja. Si zvyknutý. Môj župlík. Čo? Ne. Kam ja sa bojím. Ne, musíme byť odvážni. Máš zapalovač. Ty ma nepoznáš, tak ja mám s tými strach aj v realite, kamo. Kde si? Ne, No poď. Ja tam nejdem. Chod prvý. Ty to Si? chod prvý. Dobrý, nič nevidím. Ne, kamo? Mám nejaké dveře. Šuflík. Tu sú ďalšie dveře. Čo to je? Daj ti zapalovač. Čo to je? Kamo? Minca moja! Ty vole, tie obrazy sú otrasné. Ne? Ježišmaria! Čo? Dobrý, ja som sa lakol. Kamo, to nej dobre. Ne, nepovedz. Zdrni, draj. Lebo už tu bola príšera. Jaká príšera? A to poďme preč. Mňa už vystrašila príšera. Ne, Doriti. Ne, to je normálne, to už viem. Ja? Sa musíme nejak dostať, čupnúť si, či čo to? Ne, dobre. Čupnúť si? No nemusíš si čupnúť. Počkaj, tu sú nejaké debiliny. Ja holdujem Ečko a... Mám zapalovač. Yes, ty si genius. Len tu sa teraz takto musíme dostať, že čupneš. Ja som hovoril, že my ešte nájdeme nejaké strašidlo do 10 dverí. Boli vlastne 11. Nie, 13. Nevieš či nič dobrého. A, zober si. To sú nejaké lieky, alebo antidepresíva, alebo čo to sú. Dobre. 14. Tam už sme ďalej. Blíkalo svetlo. My sú skrine. A teraz Doriti. blíkalo svetlo. Ne. Idem dopreč. A, už ho počujem. A už. Kamo, ty máš aké šťastie, že si našiel zapalovač. Zapal ho. Poď. Kamo. A on otvoril dvere? Ne, to je ďalšie tmavé, čo ti šíbe? Ne. Však lebo on keď prejde cez pár miestnosti, tak tie sú tmavé. Poď, lebo zapalovač sa ti minie. Tuto je 17. Dobre, už vypni. Je to normálne, či ne? Ja neviem, prečo praskajú tie... Kamo, kľúč. Mám kľúč, ale ja tu ešte hľadám niečo. Dobre, ja už mám, ja už som otvoril. Moc ďaleko.
Dnes to nepatrí. Kamo, 19, keď si pamätám, že raz som bol na 50, no pod zápal. Čo ti... Dobre, Čo ti je starý? Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije? Hlupák starý. Ne, gážu. Áno, dobre. Tak, oni sú zamknuté, Okej. že? Jo, nie, Zamknuté, dobre. to Poďme nechcem sem, akože hľadať. sem. Chápeš, že ja už nemám pomaly ani zapalovač? Však teda si nemíňa nemíňa zbytočne, však nejak to pobludíme po tej tme. Ale aj to už sa mi minie na... No, už sa mi Doriti, minie. je tu niekde sík? Alebo jak sa volá ten hajdel? Som počul. Jaký si? Doriti, ja som zalakol. Kamo. Kamo. No, ja som zistil, že keď počuješ to tak musíš Tak sa sa vystraší proste strašidlo. obzerať. Ne, tam musíš sa obzerať okolo a vystrašiť oty. Čo je, No. tak svíti. Ja aj to kvôli síkovi, či jak sa volá ten pako. Si? Ne, za tými dverami niečo je, ne. Ja nemám kľúč, dobre. Sakra, A to to je. Proč to svietia tie hovadiny? Počkaj, tu sme ešte neboli. A tie dvere svietia, aby si videl. Jo. Aha, tu je kľúč? Kde? Máš ho? Tu, mám. Si záchranca, ty kokos, ja už mám polku životov. Polku. Však teda ten oný... Tu je nápad, zober si. Je kamo... Mňam. Nám, ty si ho zežral, alebo si ho dal? To bolo nedorozumenie. Kamo, ja nenávidím tieto oné zamknuté dvere. A? Za každým sa tu zjaví... Ne, prečo som oné zalezol? Kde si zalezol? Pod postel. Víš, ja som taký bojko. To dá? Jaj, aha, fakt. Píšem aj na oný. Na písacom stroji. Kamo, ja som úplne lovatý krávu. Koľko máš peňazí? Nápad. 95? Ja mám 265. Ne, prečo furt zalezám pod tú 340. postel? Jak... Ja vlastne, ty máš z minula. To je Ešte. náplasť. Kamo, ty kde nachádzaš ty náplaste? Ja som na tej chodbe, tu je náplasť. Zažer si. Díky. A kde je kľúč? Že tu sú nejaké dvere. Tu je ďalšia náplasť. Kamo. Kde je? Sakra. Ja aj mám Chod na tú kľúč. chodbu. Mám kľúč. A chod na tú chodbu, to je náplasť. Tu, poď sem. Ne, mne netreba nápad, ja už som nahilovaný. Či nahitovaný, či... Mám kľúč. Takže To ideme. otvor. Ideš počuť klávesnicu. Dory. Dobre. Kámo, keď budú znova zavreté. Čo? To je normálne v Doors. No teraz počkaj, kam? Mám baterku. ktorú Kamo, nemôžem ty si zobrať. aký šťastlivec. Ale ja ho nemôžem zobrať. Lebo teraz boli aké dvere? 22 alebo Ja, to 23? je baterka. Ja, čo? Poďme. Teraz boli dvere... Kamo. My sme stratili, aké dvere sú tu. Sú to. Aha. Môžem otvoriť? Takže to boli dvere 21, tak A hen to tu sú je fejkové. 23? Doros. A- Doriti. Ja už Ale- chápem, že ostane. Mám asi polovičku životov, pretože keď ideš do vyššieho čísla, tak asi to tá hitne, alebo to čo? Ty si taký genius. Wow, kamo, ja som to zapol asi po 2 rokoch, ale poprvýkrát. Kamo- Zapalovač. Kamo, hoď mi niečo. Aspoň zapalovač. Hoď mi aspoň zapalovač, ak ty máš aj zapalovač, aj baterku. Nemám baterku, ja som našiel baterku do baterky, ne baterku. Aha. To dáva hrozný zmysel. Jak, no, víš. Počkej, Ne, musím kamo. vidieť. Zabije ťa. A prosím ťa. A už ide. Ja som ho videl. To No on a čo? vyzerá jak ja. Ty keď niečo povieš. 405 Kubo. peňazí. Mám 405 peňazí, ja som úplne lovatý čavok. Môžem si kúpiť motorku.
Tak ale tak babetus nekopíš za 400 a detskú krosu za 300. Počkaj, kamo, utekáš mi. Počkaj, však ja som taký rýchly, že som mohol aj závodiť teraz. Doriti, kamo. Kamo. Tam sú... Kamo, tam sú oči. Ja sa bojím. A prečo tam sú oči? Zasvieť tam. Však máš baterku. Oni Či na mňa zapaluješ? ja nemám baterku. Oni na mňa pozerajú? To je asi normálne v Doors. Hlavne sa ich nedotýkaj. Oh, ne, Kamo, tu sú ešte ďalšie oči. počkaj. Čau. Ja ti zapalím. Ja mu palím oko. Kamo, ne. Ne, bujka, bujka. Ide? Ide. A ide. Čau. Čau. Kamo, ďalšie oči. Kámo, prečo je to čím ďalej tým viac? A, sviečka, zober si. No to potrebuješ asi zapávať na to. Neviem. A to Ne, zase Doriti, tu je za niekde hovno. oný. Tu je niekde ten hajdel. Jaký hádel? Ty vole. Čo, jaký hádel? A, čo? Doriti, ne. Ne. Ne, to čo je, to je slíz, kámo. Ty mi zahrávaš. Pred ním musíme utekať. Ne, poď utekaj. Ber. C, Doriti. Ne. Ne, kamo mňa zabil. Ne, kámo, ja to dávam. Čum, jak idem. No, čumím, ale tak trošku inak. Kámo, čo ti chybe? No, ide za mňou. Aha. No je to... Si môžem oživiť? Um, To je niečo, že to je... keď mi 40 robuxov, tak sa oživím. Ne. Kde sa mám akože schovať? Tak utekaj. Tam máš skriňu. Počkaj, že dá sa schovať aj tu. Ti hovoril. No, keď si čupneš, sa dá schovať. Čo? Keď si čupneš, tak sa dá schovať. Akože keď budeš v ceste, tak nie, ale keď sa pred ním schováš, tak áno. Čo to je? Čo robíš? Ja si dochnem. Dobre, tak toto bude trošku dlhšie video, môžete si potom pozrieť aj Smysterové video. Ja zatiaľ asi neviem, čo urobím. Ja sa asi límnem z tejto hry. Čo keby aj ty a pôjdeme spolu ešte. Ja čakám. OK. No počkaj, až dochnem. Ja som sa... Tak ľudia, my z Kakao Film sa s vami lúčime a prejme vám ešte pekný deň a ďalšie videá vychádzajú niekedy. Tak čaute.